Robiť, mať, byť. To je druhý model, podľa ktorého môžeš žiť svoj život. A z mojej praxe môžem povedať, že extrémne množstvo schopných ľudí uviazlo práve v tomto modeli. Najprv budem niečo robiť, potom budem mať nejaké výsledky a potom budem spokojný, šťastný, slobodný. Lenže ide o to, že samotné robenie má limit. Má limit v čase, pretože všetci máme 24 hodín a takisto má limit v tvojich schopnostiach. A potom sa stáva, že ľudia robia 14-16 hodín denne a na to, aby mali nejaké výsledky, tak potrebujú zaplatiť nejakú daň za svoj úspech. Tú daň platia v podobe zlej postavy, zlého zdravia, rozvratených rodín, zlých vzťahov, vyčerpania a tak ďalej a tak ďalej. Nehovoriac o tom, že samotné bytie je podmienené tým, aké výsledky ten človek má. To znamená, keď sú výsledky, ten človek sa cíti dobre, keď nie sú výsledky, ten človek sa cíti zle. To znamená, že jeho vnútorná hodnota je závislá od externých vonkajších podmienok. Ak poznáš niekoho, kto žije podľa tohto modelu, pošli mu toto video, aby sa mohol zobudiť a posunúť sa do toho najlepšieho modelu byť, robiť, mať.